Čo všetko kontrolujeme pri výbere auta v zahraničí? Začíname predajcom. Overíme si, či je dôveryhodný, aké má recenzie a históriu. Preferujeme tých, ktorých máme overených a s ktorými sme už boli spokojní. Po rokoch fungovania už máme čuch na podvodníkov. Na diaľku si cez VIN číslo overíme históriu vozidla, najazdené kilometre, právny stav a či je vozidlo kradnuté. Skontrolujeme jeho servis a celkový technický stav, či sa pod krásnymi fotkami na inzeráte neskrýva auto po totálke. Ak sa nám auto na diaľku pozdáva, naši technici ho následne skontrolujú aj u predajcu. Kontrolujú výbavu, lak, stav, skrátka či vyzerá tak ako na fotkách. Samozrejmosťou je aj skúšobná jazda. S celým procesom ste samozrejme informovaní a ak sa vozidlo páči, prebehne kúpa a presun k nám, kde ho už len prihlásime a poistíme, aby ste sa mohli čím skôr voziť na novom aute. Viac informácií nájdete na www.mkauto.sk.